Učte sa jazyky s humorom na Múdra líška TV. Pes suseda sa volal Bodo. A Bodo mal tajomstvo. Zbieral ponožky. Žiadne páry. Iba ľavé. Nikto nevedel, prečo. Možno mal rád poriadok. Možno nenávidel symetriu. Alebo možno. To bol jednoducho Bodo. Jedného dňa šiel Bodo úplne normálne na prechádzku. Na vôcke. S hrdou zdvihnutou hlavou. A na papuli pruhovaná ponožka. Nie roztrhnuté. Nie špinavé. Úplne jasné, ešte v používaní. Zrazu sa zastavil pán Majer odvedľa. Pozeral. Žmurkol. A potom len povedal. Hej. To je moje. Pokoj. Bodo sa prizeral späť. Bez štekotu. Bez mávania. Len s výčitkou. Následovala bezslovná, veľmi trápna výmena ponožiek priamo na chodníku. Nie, ďakujem. Žiadne vysvetlenie. Žiadny očný kontakt. Od tohto dňa sa niečo zmenilo. Pán Majer už nikoho nepozdravuje. Žiadnych susedov. Žiadnych okoloidúcich. Len Boda. Niekedy mu dokonca prikývne. S úctou. A možno. Trošku zo strachu. Lebo nikdy nevieš, ktorá ponožka bude ďalšia chýbať. Toto bolo vzdelávacie video od Múdra líška TV. Všet sa écudie jazyky? Potom ste na správnom mieste. To isté video je k dispozícii aj vo vašom cieľovom jazyku. Stačí si pozrieť jeden z mojich zábavných kanálov.